Ahojte. Toto je quilt. Je to v podstate deka, ktorá je určená pre závesné postele. Od Snugpegu má 1100 gramov. Ja som ju stiahol do kompresu, pretože som ju mal v ruksaku. A chcel som tým ušetriť miesto. Chcel som, aby sa mi tam pohodlne vošla. Takže to povolím. Povolím ten kompres tak, aby ste videli zhruba, aké veľké je to balenie. Snugpeg Hammock Quilt. Je to plne izolovaná deka, určená vyslovene pre závesné postele. Má taký tvar, ktorý by mal pomôcť pri spaní práve v závesných posteliach. Tu mám zavesenú Tropical od Snugpegu. Jej výhodou je okrem iného, okrem ľahkej montáže, aj to, že má v podstate nosnosť až 175 kg, čo je teda skutočne dosť veľa. Hammock Quilt, takto trochu v detaile. Sú tu nejaké drobné detailíky, 1100 gramov, ako som vravel, 188 cm dĺžka, 109 šírka, zbalená má 25 cm, je na konci ešte, v podstate sú také chlopne, ktoré prekrývajú ruky, aby to lepšie držalo tvar. Izolácia je Travel Soft, je to v podstate rovnaká izolácia, ako sa používa v spacákoch, mnohých spacákov od firmy Snugpeg. No a poďme si ju vybrať úplne, môžeme si pozrieť, ako táto deka vyzerá. Hoppa. Preto otvorenie stačí úplne uvoľniť kompres a pekne to vytiahnuť celé z toho púzdra. Deka má hneď na prvý pohľad, je to veľmi príjemné ako spacáčik na dotyk. Tu vidíme tú hornú časť. Toto je oddelenie vlastne na nohy. Do tohto si vsuniete nohy tak, aby vám to čo najlepšie izolovalo. Vzhľadom na to, že tí z vás, ktorí používajú hamaky alebo majú s nimi nejakú skúsenosť, nie je najjednoduchšie výjsť alebo vliesť do spacáku, ktorý je v závesnej posteli. Práve preto Snugpeg prišiel s touto izolačnou dekou. Tento priečinok na nohy jednak slúži na to, že vám udrží nohy v teple, jednak slúži na to, že vám udrží trošičku tú deku na mieste počas celej noci, uľahčí vám tým používanie. Tieto bočné postranné chlopne sú presne tie, ktoré Snugpeg umiestnil na kraj tak, aby ste si ich mohli založiť vlastne k bokom, alebo teda pod boky. To vám opäť trošičku zvýši tú stabilitu, hlavne počas noci. Samotné používanie je pomerne jednoduché, nie je to nič, povedal by som, že komplikované. V hornej časti takto natiahnem to tak, ako by to malo byť. Nemám tu momentálne vloženú karimatku, preto tá sieť, respektíve tá posteľ, nedrží nejaký extra tvar. Na druhej strane nie je to vždy nevyhnutné, avšak zvyšuje to samozrejme komfort. Tu vidíme logo Snugpegu a chcel by som vám v detaile ukázať aj ten materiál. Vrchný materiál je nazvaný ako Micro Diamond. Je to v podstate preto, že je to ako keby ripstopová úprava, ale v takýchto kosoštvorčekoch pripomína to tvar diamantu. Je to odolný polyester. Vnútorná vrstva, tá izolácia je Travel Soft, je to duté vlákno a táto vnútorná vrstva je príjemná na dotyk. Je to taktiež polyester, ale nazývaný Paratex, je to ich úprava, pôsobí to antibakteriálne, je to príjemné na dotyk, nie je to taký chladný materiál ako ten vrchný, je to príjemnejšie, trošičku iné spracovanie, na to veľmi príjemné, takže quilt, skúsim ho ešte pre zmenu vybrať. Potom by som vám ukázal asi aj, ako to vyzerá priamo dnu. Vidíte, že tá deka je pomerne dosť veľká. Nie je to nič malé. Tá dĺžka 188 cm je tam dosť evidentná. Takto to vyzerá. Vyrába sa vždy v olivovej farbe. No a ešte vám chcem ukázať, povšimte si to vrecko na nohy v dolnej časti. Malo by to byť dostatočne veľké na to, aby ste si tam umiestnili samozrejme chodidla a tým pádom by vám to malo trošičku lepšie izolovať. Možno to niekomu pripomína nejaký otvorený spacák, ktorý má tú vrchnú kapucňu. Nepomýlte si to. Je to vlastne časť na nohy. Obal na chvíľu hodím len takto na zem. No a aj si to ukážeme pri nejakom takom praktickejšom využití. Ja si do tej deky samozrejme ľahnem, tak aby tá ukážka bola, povedal by som, že čo najdetailnejšia. A asi sa k tomu aj vyzujem, pretože tá izolácia, to vrecko asi predpokladá, že budete spať bosy. Je to vlastne set, ktorý sa dá nejako skompletizovať, je to ale po častiach, môžete si sami zvoliť, čo z toho chcete. Od toho Snugpegu je to v podstate komplet, ktorý sa dá naskladať z troch častí. Z tejto
deky, quilt z izolácie Hammock Under Blanket, ktorú tu dnes máme tiež a budeme ju taktiež dnes recenzovať. Dobre, takže nohy sú úspešne v tej dolnej časti, kde majú byť. Toto je vrch. No a pomerne jednoducho, nie je to nejak ťažké, sa tu celý takto ľahko môžem zabaliť. Je to skutočne veľmi teplé. Na leto myslím si, že úplne postačujúce aj bez spacáka. Ak ešte zvolíte napríklad práve izoláciu Hammock Underblanket, teda izoláciu na závesnú posteľ, snack pack a prípadne vhodnú karimatku, tak dosiahnete dostatočný teplný komfort aj na chladnejšie noci. Mne je teplo, ja si vyberiem ruky. Musím uznať, že je to pekne spracované, je to vhodné aj pre vyšších ľudí. Ja osobne som pomerne dosť nízky, tým pádom mi tu v hornej časti ostáva dosť veľa toho materiálu, respektíve mne by stačila o toľko kratšia. Je to ale aj robené ako jedna veľkosť, takže aj skutočne pre vyšších ľudí. Čím sa dá zvýšiť ešte komfort? V tomto prípade je vankúšik buď nejaký nafukovací alebo snagy, ten rozkladací od Snagpegu, prípadne premium airpillow, to je len na vás. Každopádne, ak v lete chcete oddychovať vonku, nechcete zo sebou brať spacák, alebo sa vám ťažšie lezie alebo vylieza do spacáku, tak práve quilt, deka do závesnej postele od Snagpegu je to práve pre vás. Ďakujem, ahojte.